každý chalan tu chce vlastne ukázať, že sem patrí do toho týmu a snaží sa. No to sa vlastne dneska podarilo, hrali sme výborne a musím pochváliť aj fanúškov, ktorí z nás znali dopredu a aj vďaka ním sme zápas dotiahli odtiaľ na konci. My sme vyhrávali 1-0, došlo do vyrovnaného stavu, potom sa to trošku podržalo, rozdali sme na 2-1 a šťastne sme to dotiahli do šťastného konca. No. Mne sa chytalo dobre, samozrejme v rekomete som dostal jeden gól, ale teraz vlastne záleží na tom, že sme to prenesli ďalším zápasom.